Its battery is damaged, hot, produces smoke, is lost, or falls into the seat structure, please inform the cabin crew immediately. Larger devices, including laptops, must be switched off and stowed in your cabin baggage for takeoff and landing. Thank you for your attention. Please sit back, relax, and enjoy the flight. Ladies and gentlemen, on board this aircraft, there are 8 emergency exits and your life jackets are situated in a panel just above your heads unless otherwise instructed by the onboard crew. Charging of your portable electronic devices is permitted on board this aircraft, however, whilst charging must be kept out of the carry luggage and monitored at all times. Prosíme vás o úplnú pozornosť pri inštruktáži o bezpečnostných prvkoch tohto lietadla. Tieto prvky sa môžu líšiť od lietadla, na ktorom ste už v minulosti leteli. Prosíme, počas inštruktáže odložte vaše slúchadlá. Všetky núdzové východy sú označené červeným nápisom Exit a vnúci vás označenie na podlahe navedie k najbližšiemu východu. Východy sú umiestnené na oboch stranách lietadla, vpredu, v strede a na konci kabíny. Všetky východy sú zobrazené na bezpečnostnej karte. Najbližší východ môže byť za vami. V prípade núdzovej evakuácie musíte nechať vašu batožinu v lietadle. Pre zapnutie pásu vložte kovovú sponu do pracky a utiahnite si voľný koniec pásu. Pre odopnutie pásu nadvihnite kovový kryt pracky. V prípade straty tlaku v kabíne kyslíkové masky sa spustia automaticky z panelu nad vašimi hlavami. Zostaňte sedieť a silno potiahnite za masku, aby ste aktivovali prívod kyslíka. Nasadte si masku na ústa a nos, utiahnite si remienok a normálne dýchajte. Neobávajte sa, ak sa vák nenafúkuje. Kyslík prúdi naďalej. Najprv si nasadte svoju masku, potom pomáhajte ostatným. Záchranná vesta je uložená vo vrecku pod vašim sedadlom alebo v paneli nad vašimi hlavami. Ak je to potrebné, vyberte vestu z obalu a navlečte si ju ponad hlavu. Obtočte si remienok okolo pása, vpredu ho zapnite a zaistite. Pre nafúknutie vesty silno zatiahnite za červený terčík. Na veste je náustok pre dofúknutie alebo vyfúknutie vesty a svetlo pre upútanie pozornosti. Nenafúkujte vestu pred opustením lietadla. Pred zletom si preštudujte bezpečnostné pokyny umiestnené v priestore vášho sedadla. Obsahujú dôležité informácie o bezpečnosti na tomto type lietadla. Je nevyhnutné, aby ste sa riadili značením v kabíne a pokynmi posádky. Pripomíname, že fajčenie nie je dovolené nikde na palube lietadla. Vaša príručná batožina musí byť bezpečne uložená v skrinke nad hlavou alebo pod sedadlom pred vami a nesmie blokovať uličku alebo východ. Teraz sa prosím ubezpečte, že vaše pásy sú utiahnuté, stolíky zložené, opierky dolu a slnečné clony otvorené. Pre vašu bezpečnosť odporúčame, aby ste mali váš pás stále zapnutý. Prenosné elektronické zariadenia ako tablety a mobilné telefóny v letovom režime môžu byť používané počas letu. Prosíme, nastavte si letový režim teraz a zariadenie pevne držte alebo vložte do vrecka. Ak je vaše zariadenie alebo jeho batéria poškodené, horúce, dymí, stratené alebo padlo na konštrukciu sedla, iné to prosím oznámte členovi palubného personálu. Väčšie zariadenia, vrátane notebookov, musia byť vypnuté a počas vzletu a pristátia uložené vo vašej batožine. Ďakujeme za pozornosť, pohodlne sa usaďte a prajem vám príjemný let.
Cabin crew, cease for departure.